Rád prišiel aj na mňa. Pre všetkých, ktorí trpia chorobou ASL, laterálnou sklerózou, tiež chcem podporiť tú peknú myšlienku a taktiež pre všetky deti, ktoré potrebujú podporu aj finančnú na bratislavských kramároch, dávam týmto slovo, že každý rok prispejem šekom v rámci mojej firmy na ich uzdravenie a zároveň vyzývam 3 osoby. DJ Gabo, Julia Vegnať a Jožo Krejč. Tak poďme na to. Pripravený ľad?